Domáci humus s falafelom. Uvarený cícer. Rímska rastca. Mám málo, musím si nechať ešte na falafel. 3 stručky cesnaku. A ľadová voda. Do zmesi prilievam stále ľadovú vodu. Citrónová šťava. Šprcneme trošku oliváču. Zmes je stále hustá, tak môžem opatrne prilievať ľadovú vodu. Prisolíme. Opäť mixujem. Tahíny, sezamová pasta. Pridám tak cca 3 polievkové lyžice. Prilejem trošku vody. A opäť premixujem. Koštovka. Málo citrónu. Koštovka 2. Posledný krát premixujem. Kotol humusu je na svete. No a teraz ešte falafel. Príprava falafelu je jednoduchá. Namočený cícer, ktorý som nevaril, rozmixujem. Nepôjde rozmixovať úplne do hladka. Pridám cesnak, najemno nasekanú cibulku, prisypem rímsku rastcu, mletý koriander, posolím, pridám sladkú červenú mletú papriku. Všetko vymiešam. No a z hmoty tvarujem malé guličky, ktoré vysmažím na oleji. Budú vyzerať, že sa chcú rozpadnúť, ale buďte jemní a nerozpadnú sa. Opatrne poobraciam. Aké to je jednoduché. Nebažta. Nie ste zvieratka.